V tomto videu si v krátkosti predstavíme, ako zimuje drvinárik čierny Xylosaurus germanus. Máme tu vzorku smreka, kde sme veľmi čerstvo odlúpili asi centimeter hrubú vrstvu do dreva a môžeme tu vidieť celé takéto skupiny zimujúcich drvinárikov v jednotlivých požerkoch, také ako keby až také komórky majú, a plné komórky sú tých drvinárikov. Tu môžeme vidieť, ako vyliezajú. Sú to všetko samičky. Snažím sa nájsť samčeka, ktorý by mal byť podstatne menší, guľovitý, a v tých spoločných požerkoch ten samček oplodní všetky tie samičky, čo sú vlastne jeho sestry, a oni už potom s požerkou na rok budú vylietať ako oplodnené samičky, čiže už nepotrebuje ďalej opačné pohlavie, a preto sa tak úspešne šíria tieto ambroziové druhy. Toto je smrek, ktorý bol spustený, vyťažený na jar ako lapák na naletenie likožrutom smrekovi. Ma naletel perfektne týmto drvinárikom. Samičky vybudovali požerok. Typicky také video, ako to vyzerá, to už sme mali. No a toto môžeme vidieť, ako zimujú takýchto spoločných požerkov. Zaujímavé, že ten materiál je už dosť suchý. Popisuje sa, že by tam mali žrať podhubie tých ambroziových húb, tieto imága nové. To sú vlastne nová generácia. A napriek tomu, že už je to pomerne suché, tak veľmi úspešne prežívajú. Čiže takýmto spôsobom zimuje drvinárik čierny Xylosaurus germanus. Ak sa vám toto video páčilo, podporte nás odberom alebo si pozrite naše ďalšie videá. Keď chcete vedieť o ochrane lesa viac, navštívte aj naše ostatné odborné stránky ako LOS, ELOS, náš Facebook alebo stále populárnejšiu stránku Škodcovia drevín a jej mobilnú aplikáciu. Robíme to pre vás. Ďakujeme, že sledujete.